Zrejme každý človek sa niekedy dostane do situácie, v ktorej je prinútený zamyslieť sa nad tým, ako zabezpečiť seba alebo svojich blízkych pred nepríjemnou udalosťou, ktorá sa môže prihodiť. Či je to už úraz, choroba, dopravná nehoda alebo aj dosiahnutie určitého veku. O niečo pokojnejší spánok dokáže zaručiť správna poistka. S výberom vhodného poistného produktu vám dokáže pomôcť sprostredkovateľ, vďaka ktorému ušetríte čas, ktorý by ste inak museli investovať do prieskumu trhu. Prvé, čo musíte zistiť, je, čo vlastne chcete poistiť. A tam si myslím, že je úloha toho sprostredkovateľa. A už keď vie, čo chcete poistiť, tak vám vie k tomu ponúknuť aj zodpovedajúci produkt. A pokiaľ je to sprostredkovateľ nezávislý, naozaj nie je závislý na žiadnej poisťovni, tak sa dá predpokladať, že nejaký prieskum má a ponúka len tie produkty, s ktorými sa vie sám stotožniť. Samotná podstata poistenia je v tom, že treba poisťovni predať to riziko, ktoré nedokážete zvládnuť sami. A zbytočne neplýtvať peniaze na riziko, ktoré v podstate dokážete ekonomicky ustať. Ekonomicky, pretože je to vždycky nakoniec len o peniazoch. Stane sa nejaká poistná udalosť, nejaká škoda a ide o to, aby človek mal z čoho túto škodu eliminovať alebo mohol prežiť najbližšie dni, mesiace a roky. Poistenie je dôležité hlavne v rozsahu riziko smrti, riziko trvalých následkov úrazu, riziko invalidity a riziko kritických ochorení. To sú tie závažné ochorenia, ktoré vás vyslovene vyradia z práce, možno už navždy. Mnohí sprostredkovatelia ponúkajú aj poistenie rizika drobných úrazov, hospitalizácií či práce neschopnosti. Nazývam to, že bižutéria, tieto rôzne pripoistenia, pretože aby človek dostal plnenie za zlomenú ruku alebo hospitalizáciu, je možno niekedy aj zbytočné. Ono totiž do tých osobných financií alebo do toho, čo je ten človek ochotný mesačne platiť, by malo byť zahrnuté aj sporenie. A to je nejaký konečný balík. Čiže možno je lepšie túto časť peňazí rozumne investovať, ukladať a mať ich niekde ako aktívum, ktoré môže zlikvidovať a použiť hoci, kedy ho bude potrebovať. Už sme v situácii, že existuje veľmi veľké množstvo spôsobov, ako investovať a sporiť, a vy pritom naozaj poisťovňu nepotrebujete. Zviazať si sporenie s poistením vás hodne znevýhodňuje. Je to často veľmi, veľmi netransparentné, veľmi drahé a veľmi nevýhodné.